Koalícia klame. Žiadne predčasné voľby nechce. Po dnešku je nadovšetko jasné, že vládna koalícia drží spolu a nechce predčasné voľby. Neverte im ani slovo. Budúci týždeň ohlásia, že žiadne voľby nebudú. Olano a Saska aj dnes v parlamente zarezali mimoriadnu schôdzu o extrémnom zdražovaní. Im je už všetko jedno. Na čo by riešili problémy ľudí, v kuloároch sa šíri informácia, vraj všetky ich vyhlásenia o predčasných voľbách v septembri sú len podvodom na ľuďoch, aby ich odradili od referenda. Chcú vládnuť až do februára 2024 a neexistuje spôsob, ako ich vyhnať. Čaputová ich bude kryť, tak si to želá americká ambasáda. Matovič bude rok vrieskať, že chce zabrániť návratu mafie, Sulik avizuje, že potrebujú čas na zatvorenie Roberta Fica, a keď bude opozícia v base, oni vyhrajú voľby. Takýto majú plán. Zase sa spoja a chaos bude pokračovať. V pondelok to ohlásia. Ak v sobotu nebude platné referendum, predčasné voľby nebudú. To je na betón. Referenda sa boja ako čert. To je jediná vec, ktorú nemajú úplne pod kontrolou. A preto robia všetko preto, aby ho zmarili. Cez mafiánske väzby sú prepojení na médiá, Spomente si na Jojku a na Mafiána Petrova, ktorý pral peniaze pre Matoviča. Myslíte si, že takéto médiá budú hovoriť o referende? Schválne si pozrite, čo vysielajú. Téma číslo 1 sú zase homosexuáli. Na druhom mieste tanky pre Ukrajinu. A jedno liberálne médium dokonca rieši, aké žánre v pornografii sú najobľúbenejšie. Jediný, kto rieši referendum, je denník SME. Ten na Hulváta napísal článok, v ktorom odrádza ľudí od demokratického referenda. Čudujete sa? Američania potrebujú, aby slovenská vláda posielala zbrane na Ukrajinu. A preto chcú médiá pod kontrolou Soroša a milionárov z ESETu za každú cenu udržať Hegera pri moci. Koalícia dostala jasnú úlohu. Predstierať, že sa dohodla na predčasných voľbách. Aby pred sobotou ohlúpla ľudí. Je to lož nenechajte sa nachytať. My robíme, čo sa dá. Celý týždeň sme behali po regiónoch, zvolávame mimoriadne schôdze, vysvetľujeme ľuďom, že referendum je jediná šanca pre Slovensko. Milí priatelia, zajtra sa rozhodne o všetkom. Prosím, povzbuďte svoje rodiny a priateľov, aby išli do referenda. Nech sa nenechajú zase podviesť Matovičom. Ak to nevíde zajtra, žiadne predčasné voľby nebudú. Nenechajme sa oklamať referendum 2023, prosím príďte, dodá Ľuboš Blaha.